Ja vás vítam. Moje meno je Kartel. Budem tvoriť komentovaná videá, jak ste si už mohli všimnúť, tak slovensky budú. A to je taký môj úvod na začiatok. Začínam s let's playami. Uvidíme, jak to pôjde. Takže keby som mlčal, ja som zvyknutý takto hovoriť do prázdna, keď tu vedľa mňa nikto není. Predo mnou jenom notebook, ultrabook, krásny. A chcel by som vám povedať a nepovedať, tak popísať, že čo sa na tomto kanáli bude diať v prúbehu niekoľko mesiacov, by sme tak mohli povedať. Takže na tomto kanáli mohli by ste čakať let's play na online hry, lebo mám teraz ultrabook a Sharp One ty vole, jak bolo to číslo 257. No, je to ty vole, počka, to bude Acer, jo, Acer, ja už si to nepamätám, no. Ale podstata je to, že nemám ako teraz u seba, lebo mne sa vysral jeden počítač, druhý tiež, takže nemám na čom nahrávať. Na tom prvom som chcel nahrávať populárnejšie, ty vole, ja som kokos. To je trochu náročnejšie hry, ale ten ako už odišiel tiež, ono to nejak pomaly odchádzalo, neviem, asi zdroj. No, uvidíme, jak budem mať peniaze a to, vidím, jak to spraví sa. Takže teraz budem dávať let's play jenom na tie onlineovky. To je všetko asi k tomu a tie onlineovky to mohlo Shango, Fidget, čo taká alternatíva, pak ja neviem, Gladiatus, Divoké kmeny, keby som strašne chcel rozohrať. Uvidíme, jak to pôjde, jak to pobeží. Lebo neviem, či to bude zvládať tento notebook, no spíš ultrabook môžeme tomu rozprávať, lebo on už tiež tak už je na tom zle, neviem prečo, aj keď sú na ňom osmičky, krásne ukazateľné, veď sa to trochu seká, fakt je to ultrabook a nestíha to. No, ale by sme sa vrátili ku kanálu. Dneska som si ho založil. Vidíte, že to takhle nejak asi sedí. No, tak mám 0 odberateľov, 0 schladnutí a chcem ho nejak tak pomaly do mesiaca naplniť všetkým ako grafikou a čo zvládnem webovými stránkami a takými blbostiami. Zatiaľ tu mám jenom ten Twitter, Facebook sa mi nechcel nejak robiť, takže ten tiež Twitter to není, to je o ničom úplne. Takže kto to sleduje a chce ma odoberať, chce ma trochu podporiť, fakt by sa mi tá podpora hodila, lebo chcem, ako ja to nechcem robiť jenom pre peniaze, to rozpráva každý, to už je klišé. Ale fakt chcem to robiť preto, lebo ono by ma to mohlo baviť a uvidím, jak sa to vyvinie. A za to chcem, aby každý, komu sa aspoň tento úvod páčil, dal na to like, dal odber a čakal na ďalšie videá. A proste, keď sa, to už je všetko vo hviezdach, čo teraz poviem. Keď sa niekam dostanem, proste dostanem partnerstvo a také blbosti, budú z toho peniaze, jak ja rozprávam rád cash, nebo money, alebo hektáky, tak potom si môžem kúpiť lepšiu techniku, môžem to a bude to viac grandovejšie, viac lepšie, viac úsilia na tom, no viac úsilia. Teraz sa chcem tomu venovať ako naplno a chcem ako nejak ten kanál aspoň každý deň, no každý deň to je moc veľké slovo, lebo teraz máme taký chvíľný rok, nejako mesiac, no asi mesiac, pár mesiacov, také skúšky a hovadiny, ktoré sú pre mňa veľmi dôležité a za to by som sa snažil aspoň
do týždňa dať 4-3 videá. Proste divoké kmeny, Shango Fidget, proste niečo z toho, aby to malo grady. Nechcem to predĺžovať, lebo to bude na hodiny, k ničomu sa zase nedostaneme. Takže toto je úvod na môj kanál. Ja som Kartel. Čakaj ďalšie video. Čau.